Zatiaľ, čo sa dospeláci na základnej škole Ivana Bukovčana zabávali cez víkend, na deti zábava ešte len čakala. Pani vychovávateľky pre ne zorganizovali maškárny ples. Dievčatá sa premenili na rozprávkové bytosti a s chlapcov sa stali komiksoví hrdinovia. Maškárny ples má na tejto škole dlhoročnú tradíciu. 58. karneval základnej školy Ivana Bukovčana a všetci sa veľmi tešíme. Čo ste všetko pripravili pre decka? Tak pre deti okrem toho, okrem voľnej zábavy sú pripravené rôzne súťaže. Samozrejme chceme, aby deti od malička sa pripravovali na tú plesovú sezónu, tak ich učíme základné tančeky, ako napríklad vrabčací tanec, alebo tzv. Sonoška. A tešíme sa, že deti majú kostýmy, nielen akože z požičovne, ale kostýmy podomácky vyrobené a hlavne o tú zábavu ide. Lenka, ty si tu za čo? Ja som tu za Indiánku. A páči sa ti byť Indiánkou? Áno. Chcela by si byť aj v skutočnosti Indiánka? Áno. A mamina ti vyrobila kostým alebo kúpila? Požičaný ho mám. Využívame priestory, ktoré sme pripravili v sobotu a na ples, takže aby to mali aj deti, keďže je fašiangová sezóna, nech majú aj deti nejakú radosť. Izabela, ty máš krásne meno a krásny kostým, čo si ty? Mačka. Ty si mačka? Taká mačacia žena, áno? A páči sa ti kostým? Áno, páči. A chcela by si takto chodiť napríklad aj do školy? Áno. Romanko, ty si tu za čo? Za hokejistu? Áno. A ty si slovanista? Áno. A aj v skutočnosti fandíš Slovanu? Áno. A kto ti vyrobil kostým? To mám požičané od jedného hráča. To je od normálneho skutočného hráča požičané? Áno. A chcel by si byť aj ty hokejistom? Áno. Slovanistom? Áno. A aj chodíš na hokej? Áno. A ide ti to? Áno. Takže o pár rokov, keď budeš slávny hokejista, tak môžeme s tebou spraviť rozhovor? Áno. A ty si čo, prosím ťa? Ja som Darth Vader. A sa ti páči tá postava? Áno. Že pozerávaš Hviezdne vojny? Niekedy áno. A chcel by si v ním byť aj v skutočnosti? Áno. Super, ďakujem veľmi pekne. Ja viem, čo je po anglicky Star Wars. No, čo to je? Hviezdna vojna. Spomínate si na svoj karneval, na svoj prvý karneval, ktorého ste sa zúčastnili ako dieťa? Tak spomínam si, bolo to v materskej škôlke, keď som bola ešte malé dievčatko a bolo to pre mňa niečo krásne, niečo neopakovateľné. Spomínate si aj, akú masku ste mali? Áno, bola som vtedy princezna, potom som bola kuchárka, potom som bola dáma s obsíčkom, takže rôzne masky. Ja si to pamätám hlavne podľa fotiek, ktoré mám doma, ale si veľmi dobre pamätám, pretože mama mi ušila krásne šaty alebo takú sukňu, bodkavú, takže to bola Margaretka, jak to som bola. Prepad? Proste kvetinka. Nie, bola som muchotrávka. Muchotrávka? Aj si získali nejakú cenu? To si už nepamätám, ale sa mi páčila tá maska veľmi. Takže nie je princeznička, lebo u dievčat je väčšinou taká túžba byť princeznou na karnevale. Tak tedy to nebola asi taká móda. Čo doma bolo, mama ušila, ja som bola spokojná. A spokojnosť bolo vidno aj na tvárach detí. Maškarný ples sa teda vydaril.